Viktor Suchý Malacký, Martin Lovisek Sološnica, Lukáš Ferianc Lúčky, Tomáš Komiaty Sečovce, v tých Sečovciach ale vyrastli chlapci, Mário Karička Trebišov, Rado Ferianc Lúčky a Filip Peko Lúčky. Tak poprosím Braňa Goliera ako medzinárodného rozhodcu, aby prišiel k nám. Takisto jeho pani manželka Majka Golierová, ktorá je aj rozhodkyňa, aj zapisovateľka. Pripraviť sa, pozor. Poď. Viktor, ideš, poprosím divákov. Poď. Takže diváci, čo sa tam bude pozbudzovať? Je to super, keď Opatrne. Poď. Opatrne. Ešte to dáš. Poď. Martin Lovišek. Poď, Maťo, poď! Poď. Ešte jedna, poď! Poďme, Lukáš. Poď. Dávaj. Točenie, Filip. Perfektné. Pripraviť sa, pozor. Diváci povzbudzujú, aby teká Rado Ferianc. Takže na čas 1 minútu musel byť. Poď. Chcete nejakú sladkosť od nás? Poď, Viktor, poď. Tomáš Komiaty, východniar. Takže pripraviť sa, pozor, a ide Martin. A diváci, halo, ste tu ešte? Pardon, Radoslava. Bože. Ešte jeden krok. Dobre. Tak. Už je na štarte Mário Karička. Poď, Majo, zaber! Hortonové a diváci povzbudujú Martina. Kráčaj, poďme. Už sa pomaličky vyjde. Takže Radko Ferianc. Alejko. Vyššie ešte. Pán Ďuriš. Už je na štarte. Poďme. Opatrne. Poď. Minúta. Ešte minúta. Dáš, poď. Poď, už len polovicu. Poď. Poď, super! Super, tempo. Výborný čas.